Každý rozmýšľa inak. Ja som myslel, že tam je gin tonic a... V Napínavom súboji. Ešte ma zaujíma, či ste súťaživé typy. Absolutne nie. Ani ja veľmi nie. Sa tentoraz stretnú špeciálne dvojice. Už sa vám stalo niekedy, že si ľudia myslel, že ste manželia? Až také šťastie si nemal? Lucia Barmošová a Ján Mečiar. Tak kam sa vám pozerať, ja nikde nedovidím. A Andrea Pálfi Belániová a Bruno Ciberej. Ja tu akože tlačím a nejak mi to nešlo. Ja myslím, že zase súťaže najprv oni, potom my. Zábavná súťažná show. Chraň toto jedno. Rozum v hrsti. V sobotu o 20:35 na Jojke.